Vážené dámy, vážení páni, milé priateľky a priatelia Otvoreného vládnutia. Založenie Otvoreného vládnutia OGP Lokál v Banskej Bystrici sa ukazuje ako veľmi dobré rozhodnutie. Etabluje sa ako významná spoločenská inovácia, o to viac nás teší, že sme sa jej založením zaradili medzi 56 samospráv na celom svete, ktoré ako prvé spúšťajú iniciatívu na lokálnej úrovni. Ukazuje sa, že aplikácia princípov a hodnôt OGP, akými sú spolupráca, participácia a transparentnosť, je v súčasnosti veľmi prínosná. Má potenciál prinášať inovatívne a udržateľné riešenia a politiky, ktoré sú schopné adresovať čoraz zložitejšie bezprecedentné problémy či situácie. Príkladom je pandémia COVID, stav klimatickej krízy či polarizovanie spoločnosti. Našou snahou v rámci otvoreného vládnutia je prispieť k tomu, aby sa systém princípov a hodnôt OGP dostal do každodenného spravovania vecí verejných, do našich každodenných vzorcov správania a aby sme si tieto princípy a hodnoty osvojili ako spoločnú hodnotu napriek celým politickým a spoločenským spektrom. Aj napriek pandemickej situácii sa nám v spolupráci s občianskými aktérmi podarilo vytvoriť prvý akčný plán otvoreného vládnutia pre Banskú Bystricu na lokálnej úrovni. Ten by nám mal pomôcť etablovať koncept OGP v našej samospráve. Vytvoriť dlhodobú stratégiu, rozvinúť multistakeholderovú platformu ako dôležitý nástroj spolupráce občianskych aktérov a samospráv, či získať podporu a posilniť zručnosti a postoje zamestnancov Mestského úradu pre rozvoj otvoreného vládnutia. A samozrejme dať našim rozhodnutiam oveľa väčšiu legitimitu. Kľúčovou témou akčného plánu je rozvoj a aplikácia participácie rozvojových aktivít nášho mesta. V súčasnosti na nich pracujeme s podporou akčného plánu na významnom participatívnom projekte v oblasti klimatickej krízy v 7 lokalitách Banskej Bystrice. Ide o projekt Zelené sídliska, Zelené oázy, v ktorom sa mesto vyrovnáva dopadmi klimatických zmien na život obyvateľov. Akčný plán nám bude pomáhať aj participatívnom plánovaní stratégie územného mestského rozvoja, ktorý ovplyvní rozvoj mesta v ďalších rokoch. Taktiež bude nápomocný pri participatívnom plánovaní projektu revitalizácie hlavného mestského parku, ktorý je dôležitým projektom pre mnohých obyvateľov Banskej Bystrice. Všetky stretnutia v rámci tvorby akčného plánu prebehli vo virtuálnom priestore a vzhľadom na zhoršujúcu sa pandemickú situáciu sa opäť vraciame do online-ového priestoru, kde budeme realizovať väčšinu naplánovaných participatívnych projektov. Paradoxne práve táto situácia prispieva k rozvíjaniu zručností potrebných na virtualizáciu správy vecí verejných. Projekt otvoreného vládnutia chceme zaradiť do dlhodobej stratégie územného mestského rozvoja, zvýšiť šance pre získanie financií z európskych fondov a podporiť tak systematický a inštitucionálny rozvoj OGP v Banskej Bystrici. Zamerať sa chceme aj na spoluprácu, koordináciu, podporu a vymienianie skúseností na medzinárodnej úrovni. Na záver by som chcel všetkým, ktorí sa zapojili do projektu otvoreného vládnutia nášho mesta, poďakovať vám ostatným zaželať, aby ste boli k otvorenému vládnutiu pozitívne naklonení.